Yeah. Sing it. Opäť vás zdravíme z kliniky estetickej medicíny Estetik. Ideme sa rozprávať o Scarlett. Ja osobne poznám jednu, Scarlett Johansson. To je veľká šupa, inak ďalšou šupou je aj Sandra Novotná. Ahoj. Ahoj, dobré ráno. Ja som spomenul, že ideme hovoriť o Scarlett, ale evidentne nie o tej herečke. Čo je Scarlett? Scarlett je mikroihličková radiofrekvencia. Teraz pani doktorka Lipková vykonáva zákrok, pri ktorom vidíte, že prostredníctvom takého aplikátoru aplikuje radiofrekvenciu, čo je vlnenie, cez 24 karatových ihiel, ktoré sa vpichnú do kože v rôznej hrúbke podľa lokality. A radiofrekvencia je vlastne pôsobí tým, že vytvára intenzívne teplo v hĺbke kože, čím sa vlastne stimulujú bunky, ktoré produkujú za normálnych okolností kolagén a elastín. Takže výsledkom takéhoto ošetrenia je napnutie kože a z dlhodobého hľadiska je také celkové spevnenie, čo my nazývame skin tightening. Výhodou toho prístroja je to, že môžeme ísť aj veľmi blízko okolo očí. To znamená, že pani doktorka Lipková prejde aj horné viečka, dolné viečka. Nemusíme anestezovať oko, nemusíme dávať žiadne klapy, keďže sa nejedná o žiarenie, nie je to laser, ale je to prístroj na radiofrekvenciu. Okay, čiže úlohou je napnúť pleť, vyhľadiť vrásky? Áno, jeho úlohou je napnúť pleť a vyhľadiť vrásky a vedľajším účinkom je to, že sa zmenšujú pory a pri istých nastaveniach mizne akné. My tu máme opäť modelku, ale mám taký pocit, že teoreticky aj vráskaví chlapi, prepadnutí chlapi by tiež mohli prísť? Áno, čím ďalej, tým viac ich navštevuje naše zariadenie, našu kliniku. Minule sme hovorili o ultraterapii, čo je fokusovaný ultrazvuk, ktorý pôsobí do hĺbky na svaly. Toto je radiofrekvencia, ktorá pôsobí povrchovo na kožu. U tých mužov väčšinou vhodnejšie je použiť ulteru, lebo Scarlett je na jemnú, tenkú kožu, čiže je viac na použitie pre ženy. OK. Veľmi zaujímavá záležitosť. Vyzerá to tak ako zo Star Trek, nejakého sci-fi filmu. Každopádne funguje to evidentne, upravuje sa tým pleť. My zostávame naďalej tu v Estetik. V ďalšom vstupe opäť vám ukážeme nejaký ten zaujímavý pískajúci a hlavne upravujúci prístrojček. Tak zostaňte nám verní, sme Teleráno, ideme späť do Záhorskej Bystrice.